ukladať slova na papier. Ráno otvoriť oči a dýchať a celkom obyčajne žiť. Lásku byť z tvojich pier. A kde si blízko, cítim sa sám. Na tom istom mieste. Tuto mi je predtým vybehla. Ale to bola Trnec. Trnec, videl si ho to vždy? Na tom istom mieste aj predtým. Že nišiel, no nedá si pokoj. Nedá. Tam hľubí môj gól, to piči. Ale viete, kedy pôjde. Ty máš smysl spriaviť. To je taký čas teraz, 40. Ten kúsok času, čo